veľmi ti to pristane. Už to nevydržím. Ani sa nepohne, ne to vybavím a som pri tebe. A to si ty, už idem. Milý, a ty si kto? Rukne! Nie! Prepáčte, pane, povedali mi, aby som robil Papa Noela, že mám ísť rovno k vám, tak som tu. Ja chcem zomrieť. Ale, pane... Chceš zomrieť? Aj ty, Zlatko? Takže konečne sme vyrovnaní. Pane, preboha, čo je s vami? Nie ste chorí, nemáte slintačku. Bolo to pasca, odporná pasca. Ozýva sa ten pravý, pane, ja ten pravý. Ja tomu nerozumiem. O čo ide? No čo ide? Ty si sa s ňou spolčil a ešte sa pýtaš, ty darebák! Nie, o ničom som nevedel. Povedala mi, že chcete vidieť, ako vyzerám v kostýme Papa Noela. Roky, ty si jej veril a šiel si sem? Povedala mi, že keď to pre vás urobím, dáte mi 50 pesos. Naletel si. Tak je to teda. Naletel takže si. Vypadne, dostane. Vypadne! Prepačte! Nechce už nevidieť, padaj! Ty nie, Milagros. Pusť ma! Ešte sme neskončili. A teraz ma počúvaj. Rád si uťahuje z ostatných. Bola to len otázka času, kedy dôjde aj na teba, môj zlatý. A ešte vás žiadam, pane, aby ste mi netýkali, rozumiete? Nepozerali na mňa, nehovorili so mnou a vyhýbali sa mi, jasné? Lebo ja vás, pane, odteraz nepoznám. Karito, neblázni. Chcel by som sa ťa ešte niečo spýtať. Ty si naozaj myslela, že spolu chodíme? Ty chudera. Tantas cosas perdí, muchos sueños olvidé, tanto me arrepentí. Por no aprender a querer, dispuesta para ti, sola me quedé. Y después sin pensar, sé que me estoy. Mi oči, bolo nádherné, skvelé, úžasné. Ďakujem. Prečo mi ďakuješ? Ďakujem ti za... Za čo? Za dnešný krásny večer. Ale ten sa ešte neskončil, miláčik. Počkaj ma hore, hneď som pri tebe. Hneď som pri tebe, láska moja. No choď. Voláš tak neskoro, je to neopatrné. Pretože ty sa vôbec neozývaš. Čo sa robí? Nič. Vlastne, keď ja neviem. Luisa, zajtra v noci letíme do Talianska. Dúfam, že si to nerozmyslela. Nie, nie, aj keď teraz neviem. Zavolaj mi zajtra. Ale... Pekne prosím, ja zavolám, dobre? Luisa, nezavolaj. Nezabudni, že ťa ľúbim. Tak zajtra. Áno, zajtra. Milujem ťa. Pozrieme sa. Musím to dohrať až do konca. Miláčik môj najdrahší, zajtra už váhať nebudeš. A zostaneš so svojím mužičkom. Vstúpte. Prepáčte, madám, dobré ráno. Dobré ráno. Doniesol som vám raňajky. Nie, už som raňajkovala. A nevidel som Milagros, tak som si dovolil... Dnes mi priniesla raňajky veľmi zavčasu. Nič sa nestalo, hneď to odnesiem. Ospravedlňte ma. Počkaj. Chcem s tebou hovoriť.
To je dôvera však. Kým si prišiel, pokúšala som sa čítať. Ale stále rozmýšľam. Vieš o kom? Nie, madam, neviem. Myslela som na tvoju sestru. Áno, blížia sa Vianoce a ja si ju predstavujem, ako sedí s deťmi za stolom. Pohľadza ich pohľadom a pripíja im na najkrajší štedrý večer. A ja si ju takto často predstavujem. Cnie sa ti za ňou? Viete, madam, ja nemám čas myslieť na minulosť. Mám ešte veľa roboty. Prepáčte. Zamestnaní ľudia sú vlastne oveľa šťastnejší. Nemajú čas na spomienky. Nehnevajte sa, madam. Trávite z Milagros dosť veľa času. Neviete náhodou, kde je. Áno, šla do kláštora. Chcela tam navštíviť jedného priateľa. Mám k tebe prosbu. Takúto malinku. Daj, aby Ivo zmizol z môjho srdca aj z môjho života. Trápi ma. On ma utrápi. Tak čo ste robili? Najprv sme šli na večeru a potom zasa späť. A takže romantický áno, večer. Bol zamilovaný ako dieťa, zamilovaný ako za mladá. Taký zamilovaný nebol. Ani super, keď sme, mama, to je super. Ani keď sme začali spolu chodiť, ani po svadbe. Počas medových týždňov to nebolo krajšie, ani vtedy. Haló? Alfredo, ako sa máš? Nie. Nie som tu. Počkaj chvíľu, niečo mi spadlo. Práve sa sprchujem. Tak fajn, už to mám. Nie, mama sa práve sprchuje. Áno. Pozdravujem Milenu. Ahoj, Alfredo. Zavoláš mu? Áno, neskôr. Mami, ozaj, už vieš o tej prehliadke? Andrea mi príde pomôcť nacvičiť chôdzu. Som rada, že túto prácu berieš vážne. Ale nehovor to otcovi, lebo bude prskať. On tomu nerozumie. Neboj sa. Na mňa sa môžeš spoľahnúť. Vďaka. Vďaka, ale trocha sa bojím. Ale choď, a čoho? Neviem. Asi toho, že niečo pokazím. Nevieš si ani predstaviť, ako mi je. Vicky, to myslíš vážne? Prečo si taká zdutá? Chceš to počuť? Prestaň už s tým! Čo si myslíš, že teraz si niečo lepšie ako ja? Len preto, že pracuješ? Nesmej sa! Tak v tom je problém! Nechaj ma, to ma bolí! Neblázni, Gloria, vieš, že ťa mám veľmi rada. No tak to je bohovské. Nehovorí sa bohovské. Povedz radšej... Ako? Dobre, môže byť bohovské. Keď sme najlepšie kamošky, prečo za mnou nechodíš častejšie? No povedz, prečo? Veď ty si mi ako vlastná sestra. V tom dome som takáto malilinka. Ja tam vôbec nič neznamenám. Stále sa iba ľutujem a ľutujem. Už som z toho nešťastná. Tak prečo odtiaľ neodídeš? Milý, na čo ešte čakáš, ho? Na nič, ale čo mám robiť? Veď vieš, že nemám kam ísť. Veď ani nemôžem robiť nič iné. Ako to? Môžeš sa predsa vrátiť? Nie, chcem pracovať a byť nezávislá, rozumieš? A kedy znovu prídeš? Na štedrý deň. Budeme sviatkovať spolu. Naskoč ty, Jašo. Ideme. Andrea. Som rád, že môžeš znovu dýchať. Zavolaj Alfreda, potrebujem s ním súrne hovoriť.